Igoru Vladom Bánocim. Bavili sme sa o tom, že Prešovčania boli po niektoré... Thank you.
teraz si... Už tu nie sú priateľa z Polska. Prečo? Mohli si aspoň zaťapkať pri príjazde dvojice Vieslav Ingram a Krzysztof Janik zo Subaru Impreza STI, ktorí takisto absolvovali celých tých viac ako 90 km na plný plyn a napokon je z toho 12. miesto v absolútnom hodnotení a 4. miesto v triede 3. Ja sa tak len narýchlo chcem pozrieť na čas, ktorý mali tí, ktorí získali bronz v tejto triede. No, bolo tam nejakých 20, asi 5 sekúnd rozdiel medzi vami. Vieslav, bol nejaký problém, alebo to išlo celku v poriadku, ale nejako vám to nefungovalo dnes? Samochód był wszystko w porządku, tylko mieliśmy problem na trasie. Obróciło nas, uderzyliśmy w szykanę, no i taki jest efekt końcowy. Áno, tak tam sa strácajú sekundy a niekedy sú to naozaj tie najvzácnejšie sekundy, ktoré potom chýbajú. Rally je rally. Ďakujeme pekne, veríme, že vás uvidíme aj na ďalších slovenských podujatiach. Vieslav Ingram a...